Saxofón ľudia, vítajte pri ďalšom parte spolkového nájazdu na s2.sufgame.sk. Dopredu chcem povedať, alebo sa vlastne ospravedlniť za to, že už dlhšie neboli videá zas, aj keď som slúbil, že budú, ale bohužiaľ mi do toho vliezla choroba, takže som bol chorý. Potom teraz neviem, či budem mať zajtra čas na to, či dáke videjko, lebo sa budem musieť učiť do školy a všetko to dobrať, čo som premeškal v škole a tak ďalej. Ale nebojte sa, znovu začnem aktivne natáčať, to vám sľubujem skôr či neskôr. A ešte chcem podotknúť, že tunak bude v tomto videu už normálny hlas konečne. We'll be right back.
Takže ten titánsky stromotrt nakoniec padol. Bolo to len tak tak, ale každopádne. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak nie, tak dislike. A ak si nechcete nechať už ďalšie videá mojej tvorby, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute. Na piču záver.